Invito a pasar bien con ustedes y con todos los presentes. Gracias. Aquí se interesa el estudiante de civil básico. Así que estudiantes que mañana tarde vamos a pasar ako tradične opäť pozdravujem našich priateľov, bratov, sestry, Salesianov, Salesianky, spolupracovníkov, priateľov, dobrodincov v celom svete, z Ekvádoru, z Amazónie, z tejto malej komunity Isidoro, kde slávime Vianoce. 25. decembra je deň narodenia Pána a my sme teraz tu spojení s rodičmi, s deťmi, aby sme slávili tento sviatok, ktorý spojí všetkých ľudí v celom svete. Chcem sa poďakovať a pozdraviť všetkých, ktorí nás počúvajú cez toto video, zapriať požehnané, milostiplné vianočné sviatky, taktiež do nového roku všetko najlepšie. Nech vám Pán žehná, nech vám dá síl a zdravia, aby ste vždy žili svoju vieru s nádejou, s láskou, aby sme vedeli sa podeliť s touto radosťou, ktorú žijeme ostatnými. Na záver vám dám všetkým požehnanie. Pán s vami i s duchom tvojim, nech vás žehná, sprevádza a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn, Duch Svätý. Dostávajte pokoj. Dovidenia.